Tak ešte krátke video. Vľavo je startovací dávka, vpravo je dávka násypu. Chvíľku necháme kotol rozhorieť a ukážem vám, kde mi zhruba plameň takzvané líže vrch komory, kde by to asi tak zhruba malo byť, aby vám to napríklad neletelo zbytečne do komína. Takže za chvíľočku sa pozrieme, otvoríme si kotol a nahliadneme do kotla, kde mi to zhruba ten plameň takzvané líže. Tak, ideme to otvoriť. Nakoľko mám dvierka opačné a nechce sa mi kúpovať otváranie na druhú stranu, tak ja za každým, keď chcem otvoriť kotol a vyčistiť ho, tak musím odpojiť tú nasypovú hadicu od peletiek, ináč to neotvorím. Takže ideme to pootvoriť. Vidíte zhruba kde to, aký je vysoký ten plameň a kde to zhruba líže tú komoru.